Rozmaznaný profesionálnymi strojmi na kapučíno či kafe latte z kaviarní, určite nejeden z nás zatúžil mať možnosť spraviť si niečo podobné aj v pohodlí domova. Primadona by vám tento sen splniť mohla, no mužskému pokoleniu musíme hneď na úvod vysvetliť, že nejde o dvojnohú taliansku obsluhu, ale o rad superautomatických kávovarov DeLonghi. Pozrime sa teda, čo v sebe ukrýva model ESAM 6900M. Vlastne najskôr jeho balenie. Jedna menšia škatuľka obsahuje návod, ďalej odmerky na správne množstvo kávy, čistiace kefky, ktorými sa k zostatkom kávy dostanete aj dovnútra kávovaru, no a ešte odvápňovač, ktorý vám pomôže zbaviť sa usadeného vodného kameňa. Ďalšie balenie je polystyrénové a chráni dva dôležité komponenty kávovaru. Nádobku na mlieko pre výrobu kávy a nádobku pre výrobu čokolády. K tejto jedinečnej funkcii sa samozrejme ešte vrátime. No a potom prichádza na rad najväčšia a najobjemnejšia časť kartónového balenia – samotný stroj. Dôsledne zabalený v polystyrénovom balení odolá otrasom aj menším nárazom. Dizajnom sa 6900 hodí prakticky do každej kuchyne a ergonómiou zasa aj pre náročného zákazníka. Dokonca aj pre 6 náročných zákazníkov, pretože práve z toľkých osobných nastavení si môžete vyberať. Či už svoju obľúbenú kávu, alebo dokonca farebné pozadie displeja. Samozrejmosťou radu Primadona je možnosť použiť zrnkovú, ako aj mletú kávu. Kávovar má teda zabudovaný mlynček, v ktorom si môžete dokonca nastaviť až 13 stupňov jemnosti mletia. Rozmazná vás tiež možnosť nastaviť si silu kávy, ale aj arómy, a to vďaka funkcii predparenia kávovej zmesi. ESAM 6900 má nastaviteľnú výšku nálevky kávy od necelých 9 až do 14 cm. Vďaka tomu nie ste obmedzovaní výškou pohára či šálky. Naraz dokáže spraviť 2 espressá a ak dostanete chuť na kapučíno či latte macchiato, určite využijete termonádobu na mlieko, ktorá ho udrží správne vychladené. Takýto proces je potrebný najmä preto, aby mal váš nápoj krásnu penu. A to celé do správne predhriatej šálky. Aj touto funkciou je zariadenie vybavené. Najväčšiu novinku sme si nechali nakoniec. 6900 snáď ako jediná má možnosť spraviť si doma kvalitnú horúcu čokoládu, samozrejme s nastavením hustoty podľa vlastného vkusu. Slúži na to pribalená nádobka, do ktorej najskôr nalejete mlieko, prípadne smotanu na varenie, nasypete instantný čokoládový prášok a tento technický zázrak sa postará o zvyšok. Kvalitná hustá čokoláda vás určite vždy dostane. Prekvapivé je aj množstvo indikátorov. Slúžia na zisťovanie množstva vody a kávy v zásobníku, ale aj na zisťovanie zaplnenia zásobníku na odpad. A pridáme aj indikátor hladiny v odkvapovej miske. Nechýba ani upozornenie na čistenie kapučíno systému. Elektronika umožňuje nastaviť interval samočistenia v prípade zavápnenia prístroja, a to vďaka zapamätaniu si tvrdosti vody. Výrobca však myslel aj na úsporu energie v domácnosti. Používateľ má tak možnosť nastavenia spustenia pohotovostného, čiže standby módu v rozmedzi od 15 minút až po 3 hodiny. Ak teda chcete svojich známych obslúžiť kvalitným espressom, kapučínom, kafe latte macchiatom a sladkomilných hostí chutnou horúcou čokoládou, rozhodne toto zariadenie neprehliadnite.